wchodzi. Widzę, że pysio. A nie ma nigdzie oka. Co robisz? Jestem safe, ale mało żółta. Tu tam dvere, to ci to wiesz. Díky. Plátuj a pokračujeme ďalej, pomôcť môžu. Máme čo to hrdí? No. Tak, to znam. Je down. Ešte jeden tam je. Tak to má vybrať už. To je lepšie. Vždy už, keď hráme dlhšie, tak to je lepšie. No, to je všetko. Mohlo byť lepšie auto. No, to môže byť lepšie. Musia naspäť na toto. Čo by som dozadu na kožzac? Máme na hlave. Dobre, ďalme. Ďalšie UAVčko, oni idú po nás. Presne viem, kde by ma to hodilo. Zastrižu. Ako to vieš? No, ma chyba tam hodilo dva razy. No, no. Nepoviem. Šasy. Patiny. Ešte vzduch. Kričuje. No, už sú mi jedna. Ne, to oni sú na kurci. Sviedli sa tam kam. Bitky veľké, podľa. Čože? Ľudíčko, vyplačil. Jo, ale nevidel skade, môže to dole. Celý tým prada mal fun. Dva je down. Už mi je zlodníka. Sú tam dva down, jedného je zlodníka už. Alebo vpredu, tam pri tej unej plajke. Ticho, mám tu ľudí. No to bolo všetko, ne? Nie, teraz som zabil, ty kak.